Dávate ochránku, dobre, aspoň 4 berte a 3 autá. Že teraz akože idem na vládu, toč ma, dobre, daj tam beauty filter, určene z dvojku. Čo, Jana? Ja som kto? Ja som kto? Aký post na Facebook? To je oznám na tvárovú knihu. Čo tam bliakajú? Aké protesty? Aké pochody? Nechceme ministerku, kradne nám kultúru. Herci kričia, koho zaujímajú. A že zemie není plochá, gulata. To sa vyjadril. Chamrad jedna. Hej, rušíme, okamžite teraz zakazujem akékoľvek prehratie záznamu, žiadne rádio hlavy tam ešte. A rovno zakazujeme aj slnko v sieti, všetko, žiadne záznamy, nie slnce seno, slnko v sieti. A to nevedia povedať niečo o mne pekné, ja im to tam nechám, rešpektujem iný názor. Rušíme aj FPU, všetko, áno, aj tie granty. Prosím ťa, mala som tam fastikel, že kremnické gagy. Naozaj potrebujeme tú LGBTI Lady Gagu v Kremnici? Stopla som im to. Nebude žiadna gaga. Ďalšia zložka, že včielka a slniečko. Slniečkári majú vlastný časopis dokonca pre deti. Určite. Aj keby traktory z neba padali. Áno, objednám si. Aj predraže, aj 30. Tam budú pred ministerstvom parkovať. Farmožráči umelci, no. Tam nech idú k lopate, nech si zoberú krompáč. Ja si nepustím ich hudbu, ja nepôjdem do divadla, nepozriem si ani film, ani seriál. Nikomu zakážeme aj to. Ako budeme pozerať do ohňa. No, vedem, milióny rokov sa tak žilo. A dobre to vymyslel ten Lukáš. Za každé anglické slovo zrážka z obzdy, oni odídu sami. Machalala. To je lala, to je popedok, to je to slovenské. Správ mi ešte make-up na cestu, dobre? Počkať, make-up na cestu. Ako sa preloží make-up do slovenčiny? Omietka? Čo tam blačia na tom pochode? Počujte, vážená Martina. No to som teda vážená. Že nie je to len naša krajina? No tak to sa trošku ojebali.